Poďme sa spolu pozrieť na novinky v ANSYS Granta. V novej verzii prichádza ANSYS Granta Selector v novom dizajne, tak aby váš užívateľský zážitok bol lepší, príjemnejší, lepšie sa vám pracovalo. Novinky sú aj v samotnej materiálovej databáze, kedy došlo k aktualizácii viac ako 2700 materiálov a pribudli nám nové materiály pre aditívnu výrobu, elektromagnetizmus a polyméry a všetky tieto môžete s výhodou použiť. Novinky sú aj vo vlajkovej lodi Granty v Granta MI, kde opäť došlo k vylepšeniu grafiky. Zároveň došlo k integrácii do rôznych inžinierských softverov, ako je jednak Workbench a Hypermesh a tak ďalej. A zároveň nám pribudol aj nový add-on na udržateľnosť, kedy sme schopní dostať informácie o jednotlivých materiáloch a ich dopade na životné prostredie. Ak vás zaujíma viac, príďte sa pozrieť na náš update alebo sa prihláste na nejaké školenie. Ďakujem vám za pozornosť.